OK, takže máme tu nejaké žiarovky z Deal Extreme. Vyskúšame si a porovnáme, ako to svieti. Prvá je 3W, studená biela, tuším, a vyžaruje iba spredu. Svieti asi takto. Svieti, nebliká. Takto bez svetla. Ďalšia žiarovka je zase 3W, teplá biela, vyžaruje do všetkých uhlov. Svieti asi takto, bez svetla. Zhruba asi ako 20W žiarovka klasická. Ďalšia je s pohybovým senzorom, studená biela, 3W. Svieti asi takto. Senzor sa aktivoval, bude svietiť 35 sekúnd a bliká. Ďalšia teplá biela, 3W, vyžaruje do všetkých strán. Bude asi takto. Bez svetla. Celkom dobre svietí, až na to, že bliká. Ďalšia, táto je 6,5W, studená biela, 700 lumenov. Svietí to asi takto, nebliká. Svietí asi tak. 10W, 1050 lumenov, studená biela, 11,86 € na Deal Extreme, svieti asi takto, celkom silná, už sa tam ťažko pozerá, bez svetla. OK, nebliká. A posledná špecialita, RGB žiarovka, vypnúť, zapnúť, diaľkovým, biela farba, jas, hore dolu, manuálna voľba farby, červená, zelená, modrá a rôzne kombinácie týchto farieb, automatické prepínanie skokové a plynulé prelínanie farieb, rýchlejšie, pomalšie. A to je asi všetko. Ešte to vyskúšame zasnúť. To bliká, nebliká, svieti plynule a dosť slabo. To môže mať tak 1W.